Ľubím robiť, ľubím maľovať. To mne tak išlo, jak toto od ruky. No tak se volám Zuzana Gidušková, narodená 1926, 1. júna. No, že doteraz žijem, kázažem, to Pán Boh riadi, Boža moc, že žijem. Mala mi sestru Vranove. Sme se dohovarjali a ona hovorí, že Fero maľuje. A ona mi povedla do chyži, majú takú dvojposchodovú do hory, tam majú voľné na maľovanie, prázdnu chyžu. No ja tak patrela, dúmam sebe, mi nehutrela, ja dúmala, že ja také nezrobím. No a keď už mi ich popatrela, sa ja podúmala, jak už my sa rozlučili, že mi išla hed, tam mi pošla do mesta a samé perce mi kúpila farby, platno, olej, že to k tomu patrelo. No, vecka tam mi chodí, mi boli na voli maľovať, bo mi sa prihlasila. Také spoločenstvo bolo zrobené, čo mi tak veci chodí. Z Bratislavy chodil akademik, keď mi prišli maľovať. I na dobrej bol, i na domáši bol, ale akademik. Nie hútoril, co ja von sebe, co duma. Ja mu povedal, že dobrý ten obraz hútorí. To zhodnocíme. Takže moje všetky obrazy boli kvalitní. Šumní sa im ľubili. No, tam je prvý raz poslala na výstavu i tako mi mala prvú cenu. No, ale to nie obraz, keď nie dram. Jaký to obraz prez ramu. Na koj mi dávala ramovať, bo ja dostala dochodok, jak mi začala maľovať, jak už bola na dochodku, teda jaké korunky boli, tá, ja všetko investovala do toho. Tá ja ani nehutrila nikomu, že maľujem, jem už to, keď prišiel, tá videl, tá mi vymaľovala milosrdenstvo jednej sestroj, druhej sestroj, tretej sestroj. A milosrdenstvo by malo byť v každým dome. Brezy mám vymaľovaný. Bo breza taká najlepší maľovať z brezu bola. Strom bílý a má čarné to tí platy po sebe také. Tá, to mám, len to mám taký. No tak, keď robila, tam si i radovala tomu, keď mi pošol dobrý obraz. A že bol šumný. Ja sa sama cesila, sama sebe. A ťažko ho bolo maľovať. To už mi bas bolo ťažko. Bo trebalo čarky tam zahať a kravy tam, vús tam, co v mlíne, to koníky tam namaľovaný. Za to, keď chceš maľovať, musíš sebe nájsť miesto, čo ti sa ľubí ho vymaľovať. Tá tak mi išla do hory na taký kopec a tam mi maľovala. Už keď mi zbačila nejaký obrazok, taký, čo sa mi ľúbil, tak už mi ho maľovala. Bystricu mi vymaľovala, to na pohľadnica bola taká. Jaká pohľadnica? Jemu už ja zväkšovala, bo pohľadnica mala. No ja sem na obraz, tak mi musela všetko zväkšiť. Tá všetko, čo na ňu patrí, je drahá i také jak most ide. Všetko. Vatikán mi vymaľovala, mi bolo u brata u Prešove. Tá mi ukázal, dal taký obrazok a ja hovorím, daj mi ho, však ja si ho priniesiem, vracím. Jemu hovorím, ho vymaľujem. Musela vypatrieť, čo mi hodná zrobiť, za to mi nehodná. Tá i Argentíniu mi mala vymaľovanú, že tak jem obraz taký
z fotki. Mi się cieszyła u swojej roboty, że mi hodna, że znam, ale nie tak, żeby to ludzie podzieliły, ta taka ja, bo taka, że maluję. Nie, mnie to nie cieszyło, bo to robota jest wielka, a i ciężka robota. Nie wiem, trzeba mieć siłę, a chuj do tego, żeby się mógł zrobić. Wszystko to ciężko, ale trzeba chcieć.